To sú jaskyne Batu. To je veľký stojíci Buddha. Tu ale naozaj nemôžu byť dojde tých grafík. Tak som ráne. Kde tak utekáš? Tak keď vidíme zasa, kde si ideš. Asi z tých solárií. A tu na to ani bubliku ti robia. Však to vybehneme rýchlo. No, odfoď. Ideme tu po krajinom. Wow. Domo. Sa vydýchať. Pozadí je Kuala Lumpur. Si pohľadneme na miesto Tajpusanu. Hej. A Marika je už hore. Pohľad z vrchu na Kuala. Počkaj, Marika. Čo tu je? Baran? Aj s tým sme sa fotili minule. Ten je super. A tu je hadík. Ty vole. Marika, neodfotí za pochodu. Počkaj, ja to odfotím tak. Thank you.
Zobrať. Ja mám značkový zboží. Ja už som ju odfotil.